1-6 Koko Šajs, Koko Nice, haha Hugo Tox, Hugo Boss, Otecko a Grimaso, dávaj pozor. Svojim ľuďom môžem veriť, nejsom v týme s chudákmi. Stále si ideme svoje, nerobíme s hlupákmi. Viem, že v každom meste máme ľudí, ktorí sú jak my. Robia hudbu, makajú a majú svoju crew jak my. Na ľudí som opatrný brácho, bol by som blázon. Snažím sa vyhýbať hlodavcom a plazom. Lepšie povedané potkanom a hadom, sviniam, hajzlom, čurákom a smradom. A svojich bratov máme nelen na Slovensku. Naša druhá základňa je hneď vedľa v Česku. Cenia 1-6, vedia o čom chlapci sú. Vedia, že chcú niečo dokázať a že tvrdo drú. Zdravím Indyho a Víča, zdravím Super Crew a PSH, legendy, čo rozbiehali hru. Zdravím Kolaja a Dala, najväčších pánov v Prahe. S vami dvomi behám stále, nelen keď tam hráme. Hovor si čo chceš, ale s kým si, taký si. Nemusíš mi veriť, ale s kým si, taký si. brácho, pamätaj,